Dobrý deň, vítajte v Tantra banke. Ako vás môžem uspokojiť? Dobrý deň. Chcel by som vám vybieliť všetky kasy. Počkajte, toto je prepad? Bez zbrane sa to totiž trošku ťažšie rozlišuje. Áno, toto je prepad. A vy si myslíte, že vám tie peniaze dám len také, lebo ste poprosili? To nie, ale ak mi ich nedáte, tak vám poviem, kto všetko zomrie v 4. sérii Game of Thrones. Počkajte. Vy ste čistý psychopat. Buďte ticho, buďte ticho. Choďte, prosím, choďte. S týmto donúcovacím prostriedkom prišiel francúzsky učiteľ matematiky. Povedal, že ak nebude v triede ticho, napíše na tabulu mená tých, čo majú umrieť v Game of Thrones. Po experimentálnom príklade žiaci zistili, že to myslí naozaj vážne a v triede zavládlo doslova hrobové ticho. Nikto z nich nechcel vedieť, že v 4. dieli umrie Jon Snow. Haha, spoiler, tam máš. Nebojte sa, z našej strany ide o čistú fikciu. Či? A mimochodom, zase raz sa ukázalo, že kto číta, môže v škole robiť neplechu. Čože? To čo je? Oh my chicken! Wow! Aj takéto reakcie prídu, keď zistia, že inak pokojným a mierumilovným vesmírom cestuje hurikán. Rico, ako ho nazvala NASA, sa točí okolo čiernej diery len nejakou trápnou rýchlosťou 20 miliónov mil za hodinu. Ak takýto božlivák natrafí na planetu alebo hviezdu, na mieste je len sekundové. Vysrknete posledný hlc pohára slámkou alebo si dáte jednu čáru. Svetová organizácia windsurferov začala zbierať financie a o niekoľko mesiacov sa chystajú vyštartovať na veľké veterné dobrodružstvo. Na cestu si berú aj GoPročku, takže sa nemusíme báť o kvalitné video s drum and bassovým beatom, len aby im tento nápad niekto nevyfúkol. Ak by aj hľadali pilota na riskantné pristátie vo vetre, máme pre nich skvelý tip. Aj vo svete kriminality a zločinu platí zásada, čo si raz začal, musíš aj dokončiť. Christopher Miller ešte v roku 1999 vykradol obchod s detskými topánkami. Chytili ho a on išiel na 15 rokov do väzenia. Po prepustení cakum prásk nasadol na autobus. A možno po tej ceste aj stál, lebo viete, 15 rokov v base je 15 rokov v base. A odviesol sa do Toms River, kde sa nachádzal inkriminovaný obchod. Keďže ho ešte nezrujnovala kríza, Christopher sa rozhodol, že si zaobstará nové topánočky na svoje smiešne malé nohy. Vo väzení totiž to musel 15 rokov čúchať k tým jedným, čo tam mal. Tak ale toto je veľmi neetické zaobchádzanie s väzňami. Ale späť k téme. Miller si robil záľusk na Kristusky pre deti do 3 rokov. Žiaľ Bohu, a možno aj chvála Bohu, neochotní pracovníci ho odmietli obslúžiť. Tak im vytrhol kasu s $389 a zobrali im aj telefóny. Žiaľ Bohu, a tentokrát naozaj žiaľ Bohu, chytili ho o pár blokov ďalej. Chris si asi opäť posedí v base, no dúfame, že sa Uncle Sam poučí a tentokrát mu dajú nejaké pekné farebné topánočky. Blíži sa jar a s ňou aj nové trendy vo svete účesov. Pavel Rochňák už balí svoje sovietské Lada kufre, štartuje na bicykli značky Sojuz smer Severná Korea. Tam sa totiž zmenila legislatíva a nie tak v hocičom. Nový zákon sa bude týkať účesov, ktoré začnú byť v krajine predpísané. Kim Jong-un sa proste rozhodol, že nosiť sa budú len tie účesy, ktoré sú podobné alebo totožné s tým jeho. Samozrejme, ako správny vodca v ešte správnejšej demokratickej krajine dá mužom na výber z 28 rôznych variant účesov s vystrihanými bokmi a vrchom na knihu. Veď kto by nechcel vyzerať ako tento sexy šikmolky playboy. Oh yeah. Teraz budú mať túto možnosť všetci. Ak by chcel náhodou nariadiť výzor hára a pačesov aj deťom do 12 rokov, máme pre ňoho naozaj zaujímavé typy vlasových kreácií, ktoré používa americká armáda na zastrašovanie psov po polnoci. Vlasy, včera som si spravil trvalú. Vlasy, mám ich ako Kim, sú plné krásy. V Brazílii má polícia zvláštne donúcovacie prostriedky po tom, čo chytili sprejera frajera, aplikovali techniku, nenasprejuješ hlavu, nevysvetlíš. Rebelantský mládenec prislúbil, že už nikdy nebude sprejovať. Namiesto vytešovania a vypisovania zápisnice mu policajti nasprejovali ksich na čierno. Dali mu doslova ochutnať vlastnej medicíny. Záverom chceme ešte povedať, aby sa toto videjko šerovalo, aby ste sa s ním pomilovali a odovzdali svoj hlas nášmu kandidátovi na YouTube 4. Roman, takže na záver som si pre teba pripravil ešte jednu malú hádanú očku, taký kvázi chytáčik. Koľko je hodín, ak veľká ručička ukazuje na 6 a malá na 12? 9.